Pozeráte sa na najdôležitejšie palivo našej krajiny. Pozeráte sa na americký zdroj, ktorý nám pomôže dostať environmentálnu energetickú ochranu do ďalšieho storočia. A najhlavnejšie sa pozeráte na 50% našej elektriky. Uhlie. Je to palivo, regeneruje polku našej elektriky za tretinovú cenu všetkých ostatných palív. Je to palivo, ktoré posiluje náš spôsob života. Zelená energia je odpoveď, ale táto zelená sila príde za veľkú cenu. Každý rok stovku tisícov ľudí sú spálení slnečným svitom. Každý vietor prinesie choroby a horúčky miliónov ľudí. Smrteľnej gule hydrogénov, ktorý páli neskutočne silno až 1 000 000 stupňov. Zelená energia je ďaleko od bezpečnej. Ale tu je lepšia voľba. Volá sa čisté uhlie. Haha, ahojte tam. Volajte ma čistý. Ukážem vám, že uhlie je čisté. Vďaka našej super partii uhloodborník teraz vieme, že uhlie je čisté. Len sa pozrite po tento čistý prístroj a hneď pochopíte prečo. Sú tam stovky miliónov formovaných do supermolekúl, čo znamená špinavé, je čisté. Miniatúrne kolónie si robia svoju prácu, ako napríklad zametanie, vysávanie a vysádzanie záhradky. Energia z týchto kolónií bola premiestnená na povrch uhlia. Kde je energia len pre vás. Uhlie je čisté. Uhlie je najčastejšie používané tuhé palivo na výrobu tepla spaľovaním. Svetová spotreba uhlia je 5200 miliónov tón ročne. Z toho 75% využívaných na výrobu elektrickej energie. V oblasti Číny a Indie sa ročne spotrebuje 1600 miliónov tón uhlia. A predpokladá sa, že v roku 2025 narastie táto spotreba na 2700 miliónov tón ročne. V USA sa každoročne spotrebuje miliarda tón uhlia, z toho až 90% na výrobu elektrickej energie. Pri výrobe elektrickej energie sa spaluje uhlie rozobleté na prach v špeciálnom horáku, ohrieva vodu na vodnú paru, ktorá roztáča turbíny a generátory. Pri udržaní súčasnej spotreby vystačia zásoby uhlia na približne 120 rokov. Uhlie vzniklo ešte z potravy dinosaurov a živočíšnych zvyškov, ktoré boli uložené v vodnom prostredí, kde nízky obsah kyslíka zabraňoval ich úplnému rozkladu a oxidácii. Pri spaľovaní uhlia vzniká oxid uhličitý spolu s premedlivým množstvom oxidu siličitého. V závislosti od kvality spracovaného uhlia oxid siličitý reaguje s vodou za vzniku z kyseliny siličitej, ak sa dostane do atmosféry, reaguje s vodnou parou a vznikajú kyslé dažde. Emisie z uvoľných elektrární predstavujú najväčší umelý zdroj oxidu uhličitého, či výrazne prispievajú ku globálnemu oteplovaniu. Moderné elektrárne využívajú mnohé techniky na obmedzenie škodlivosti odpadných látok, napriek tomu, že sú tieto techniky v niektorých krajinách už široko využívané. Sú stále pomerne drahé. Uhlie obsahuje aj mnoho toxických prvkov vrátane arzénu a ortuti, ktoré sú veľmi nebezpečné v prípade, že sa dostanú do ovzdušia. Uhlie obsahuje stopové množstvo uránu, tória a iných prirodzene sa vyskytujúcich radioaktívnych nuklidov. Aj keď sú tieto prvky v uhli len stopovými nečistotami, tak spôsobujú, že v okolí uholných elektrární úroveň radioaktívneho žiarenia často vyššia než okolí atomových elektrární.